S našou kamerou sme zavítali medzi mladých ľudí, ktorí svoj čas venujú cvičeniu a zdravému životnému štýlu. Niektorí majú na svojom konte medailové úspechy, druhí sa na súťažné pódia iba pripravujú. Barbora sa spočiatku venovala gymnastike. My hovorili ľudia, že nech skúsim fitness, že je to veľmi podobné tej modernej gymnastike, tak som sa potom dohodla s trénerom stredko a skúsila som tréning, no a zapáčilo sa mi to. Som dvojnásobná vicemajsterka Európy v juniorkách a ženách. Pripravujem sa na slovenské súťaže. Chcela by som sa dostať znova aj na majstrovstvá Európy. A potom v jesennej časti chcem tiež súťažiť na slovenské súťaže a možno aj majstrovstvá sveta. Tak ťažké sú aj tréningy, ale aj tá strava a mimo vlastne fitka, je to dosť náročné stále na to myslieť. Ono to je vlastne, že 24/7 musíte myslieť na to, čo robíte, kedy, stravu, no všetko. Není to iba o cvičení. Prvé súťažné pódium čaká aj na bývalého úspešného pretekára bikrosu. Ten zlom nastal vtedy, keď som vlastne, ja už som také 2 roky cvičil, tak akože pre zábavu, bavilo ma to aj strava, všetko. A po 2 rokoch som si povedal, že vlastne prečo to neskúsiť súťažne, keďže však bikros som už vynechal, robím to čisto len trénersky, takže som si povedal, že skúsim ten nový šport a budem makať a uvidíme, čo sa z toho vykúzli. Najťažšie je strava, udržať to, je to dosť o psychike, keďže tam držíme nejaké diety, nejaké princípy, čo sa týka tej stravy, takže toto je asi pre mňa to najťažšie. Tak momentálne v najbližšom období ma určite čaká nejaké slovenské súťaže, čo sa týka v rámci nejakých klubov, možno majstrovstva Slovenska, ale ďalšie súťaže ešte uvidíme. Pravidelné náročné tréningy, disciplína v stravovaní či odriekanie. To sú menovatele života ďalšej mladej fitnessky. Fitnessu sa venujem 3 roky a vlastne dovedol ma k tomu môj tatino, ktorý ma od malička brával na súťaže fitness. A ja som prišla s takou myšlienkou, že fakt, že by som to asi chcela začať robiť, keďže som sa predtým venovala športovej gymnastike, ale nebolo to dačo pre mňa, že ten fitness fakt, že to ma viac baví. Určite najnáročnejšia je tá strava, ktorú je fakt ťažké držať. A samozrejme, aj tréningy sú celkom ťažké, zostáva, gymnastika, všetko, ale tá strava je fakt dačo, že ťažké. Som 2-krát majsterka Slovenska za rok 2021 a vlastne prvýkrát som majsterka Slovenska vo fitness detí, v mojej kategórie vlastne, a druhýkrát som majsterka Slovenska v body fitness a taktiež som aj jedenkrát vicemajsterka Slovenska vo fitness v dorastenkách. Čakajú ma majstrovstvá Európy, na ktoré by som bola rada, keby sa znominujem, je to vlastne v detskej kategórii a veľmi by som bola rada, keby sa tam dostanem. Pre mnohých mladých ľudí je veľmi inšpiratívne vidieť svojich rovesníkov, ako dokázali zo seba vytvoriť vďaka vlastnému sebazapreniu úspešného športovca. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková.